Viaceré budovy a poštové schránky v bytových i rodinných domoch v Holíči sú bez označenia. Spôsobuje to prakticky nemožnosť identifikácie adresáta pri doručovaní zásielok, ale tiež výjazdoch lekárov k pacientovi, pri zásahu hasičov či policajtov. Aj keď sme na túto skutočnosť už niekoľkokrát upozorňovali, situácia sa nezlepšila. Mestská polícia v uplynulých dňoch mapovala situáciu a prišla k zaujímavému výsledku. Na území mesta chýba zhruba okolo 300 objektov, či už rodinných domov alebo iných podnikateľských subobjektov, ktoré nie sú označené ani orientačným, ani súpisným číslom. Podrobnosti k označovaniu ulíc a o číslovaní stavieb a pridelovaní súpisných čísiel ustanovuje vyhláška ministerstva vnútra číslo 31 z roku 2003. Povinnosť označenia objektu tabuľkami s červenými, respektíve čiernymi číslicami sa týka spravidla rodinných a bytových domov, ale aj podnikateľských subjektov v predmetnej uličnej zástavbe. Stavebník v zmysle citovanej vyhlášky zabezpečuje pripevnenie a udržbu tabuľky so súpisným číslom a orientačným číslom na vlastné náklady. Postupne vyzývame a budeme vyzývať ľudí, aby tieto veci si dali do poriadku. Je nám jasné, že táto situácia vznikla aj preto, že sa robili rekonštrukcii fasád a čísla sa už naspäť nenamontovali. A taktiež pri tejto príležitosti chcem povedať, že pri tejto kontrole bolo zistené, že chýba strašne veľa schránok na rodinných domoch a ak aj sú, nie sú označené. Nutnosť označenia domov, bytov a poštových schránok viacerí podceňujú a vnímajú ako akési sekírovanie. Správne číslovanie a viditeľné označenie domu, bytu či poštovej schránky však má svoj význam. No, hlavný dôvod, aby každý občan mal túto schránku označenú, respektíve aby bol dom označený týmto číslom, je, že chodí strašne veľa rôznych písomností. Nie každá je doručená doporučene. A potom sa stane, že ak nie je dom dostatočne označený alebo chýba poštová schránka, tak pošta skončí niekde zastrčená pod rohožou alebo za dverami a môže sa ľahko stratiť a vzniknú občanovi veľké problémy. Jeden z takých dôležitých dôvodov je aj to, že každý z nás môže časom potrebovať lekárskú pomoc. A najmä v nočných hodinách sa veľmi ťažko sanitka rýchlej zdravotnej pomoci zorientuje, ak chýba popisné číslo a nie sa koho spýtať. Taktiež môžete potrebovať pomoc polície. A tiež je potom problém sa dostať na konkrétnu adresu, ak nie je známa. Ďalším problémom je, čo sa stáva nám, že sa stane, že v noci nájdeme niekoho odpadnutého a my potrebujeme tohto človeka dostať domov alebo informovať rodinu, že mu bola privolaná lekárska pomoc a že bol odvezený do Skalice, do nemocnice a tú adresu sa nám ťažko, alebo tá adresa sa nám ťažko hľadá. V súvislosti s uvedenými skutočnosťami mesto žiada občanov a podnikateľské subjekty, ktorým tabuľky s číslami na ich nehnuteľnostiach chýbajú, aby si tabuľky zabezpečili a označili nimi svoje nehnuteľnosti. Na obyvateľov bytových domov sa mesto obracia s výzvou na označenie svojich poštových schránok.